obrad vynášania moreny z toho 16. storočia, keď potom postupne začal zanikať, tak v súčasnosti sa opäť obnovuje a symbolicky spolu vynášame zo Stredoslovenského múzea už tretíkrát morenu z nášho Banskobystrického chotára. Tradičná ľudová kultúra tvorí pre Stredoslovenské múzeum veľmi dôležitú časť nášho odborného aj prezentačného záujmu a preto sme sa rozhodli, že práve 1. apríla v čase tesne pred Veľkou nocou pozveme Banskobystričanov na vynášanie zimy z nášho mesta symbolicky obnovením krásneho zvyku našich predkov a teda vynášania moreny. Vynášanie moreny je starý ešte predkresťanský zvyk, kedy dospelí muži a ženy vynášali slamenú figurínu morenu z chotára, aby tak symbolicky vyniesli zimu. Morena symbolizovala teda zimu, spájalo sa s ňou všetko temné, zlé, choroba, smrť a ľudia s ňou chceli poslať do nenávratna tieto zlé veci a otvoriť sa príchodu novej jary. Vynášali sme ju spred Turzovho domu na námestí Slovenského národného povstania a potom s veľkým davom nielen rodičov detí, ktoré krásne vystupovali na tomto podujatí, ale aj vôbec Banskobystričanov a priaznivcov tradičnej kultúry sme prešli námestím, potom Dolnou ulicou a nakoniec pri potoku Bystrica sme morenu zapálili a hodili do vody a tak sme vyhnali zimu z nášho mesta. Morena bola slamenou figurínou oblečenou do ženských šiat, otrhaných alebo do bielých, pretože v minulosti bola biela práve farbou smútku. U nás najstaršie záznamy o tomto zvyku pochádzajú zo 16. storočia. Postupne tento zvyk začali preberať najmä dievčenská mládež, kedy chodili na smrtnú alebo kvetnú nedeľu po dedine s touto slamenou figurínou, spievali odbradové piesne, niekde aj tancovali a na konci dediny morenu zapálili a hodili do vody. A tak, ako voda odniesla morenu, mala aj zima odísť z kraja. Začiatkom 20. storočia však začal tento zvyk postupne zanikať, prešiel do repertoárov detí a v súčasnosti sú to najmä folklórne súbory, ktoré vykonávajú tento zvyk a spestrujú tak čas pred veľkonočnými sviatkami. No a postupne sa stretávame s týmto zvykom aj v mestách v rámci rôznych kultúrnych podujatí. Ako bolo dnes vidieť na tej krásnej hromadnej účasti akcie vynášania moreny z Banskej Bystrice, tak Stredoslovenské múzeum nestojí na svojich nohách iba na prírodovedných alebo historických, ale aj na tradičných.